Kulturistika. To nie je šport pre každého. Nie je to možno ani šport, je to spíš náboženstvo. Kulturistika je životný štýl. Musíš tomu obetovať všetko. Do posledného eura, do poslednej koruny, do posledného člena tvojej rodiny. Je to život od krabičky ke krabičke, od tréningu k tréningu. Nemôžeš si dovoliť prestať, lebo prestaneš a ostatní idú dál, chápeš? Takže neprestávej, makej a si najlepší. To je dôležité. Kulturistika je zábava, ale je to predevším drina. Drina a drina. Úspech v kulturistice je niečo ako úspech v živote. Trvá to niekoľko rokov. Treba 10 rokov práce, než si dostaneš na vrchol. To najtežšie na tom všetkom je, že je to porad iba to isté dokola. Je to stereotyp. A pokud ho príjmeš, tak budeš najlepší. Kulturistika ti pomôže i v osobnom živote. Lebo pokud sa naučíš prekonávať bolesť pri tréningov, dokážeš prekonať bolesť i v osobnom živote, vo vztahoch, v práci, všude. Pokud úspech neprichádza, jdi si proto. Jdi si za svými cíli. Nevzdávej to. To je to nejhorší, čo môžeš urobiť. Makej dál. Jdi si proto.